Ahojte priatelia, moje meno je Mišo Hucko a vitajte na kanáli Informatika s Mišom, na našej ďalšej lekcii našho kurzu Dockeru. V dnešnej časti budeme robiť niečo veľmi podobné tej predchádzajúcej časti. Ukáže vám, ako si spraviť vlastný image a konkrétne pôjde o Docker image, v ktorom spustíme nástroj Jupyter Lab alebo Jupyter Notebook, v tomto prípade to bude Jupyter Lab. Tí z vás, ktorí videli môj kurz základov strojového učenia alebo základov práce s dátami, asi vedia, čo je Jupyter Lab. Tí z vás, čo nevedia, je to také rozhranie, kde môžete programovať Python kód a používa sa to pri veľkých dátach a pri strojovom učení. V tomto videu není dôležité, aby ste chápali, ako funguje Jupyter Lab alebo na čo sa používa Jupyter Lab. Dôležité je, aby ste videli, akým spôsobom spustiť aplikáciu priamo v kontajneri. Ako v tejto aplikácii spustiť vlastný command, ako tam doinštalovať nejaké veci, napríklad Python, budeme inštalovať Python, ale akým spôsobom expoznúť port nášho imidžu alebo kontajneru, keď už bude bežať tento image. Chcel by som vás poprosiť o like po toto video, odber na môj kanál. Ak sa vám tento kurz páči, budem veľmi rád, keď ho odporúčite vašim priateľom, prípadne keď napíšete niečo pekné do komentáru. Naozaj takýmto spôsobom ma môžete podporiť. Ak sa chcete stať súčasťou mojich Patreonov, ktorí ma finančne podporujú pravidelne, tak v popisku tohto videa nájdete link. Taktiež som poslednú dobu rozbehol moju webovú stránku informatikasmyšom.sk, kde môžete nájsť zo pár zaujímavostí tiež. Tak poďme sa na to dnešné video spoločne pozrieť. Kód z dnešného videa aj zo všetkých ostatných nájdete vylinkovaný v popisku videa na mojom GitHube, tiež mi tam môžete dať follow. Čiže nachádzam sa v mojom nástroji Visual Studio Code, ja si to tu teraz približím. A tak ako minule sme mali priečinok s názvom Lecture 4, tak teraz si spravíme priečinok s názvom Lecture 5, kde budem dávať všetky veci z dnešnej lekcie. Čiže teraz v mojom príkazovom riadku sa presuniem do Lecture 5, aby som sa tam nachádzal a spúšťal všetky veci, ktoré budem spúšťať. Mám spustený Docker for desktop, je dôležité, ale akože, aby ste tu udržiavali žiadne imidže, aby ste vymazávali všetky imidže, čo nepoužívate a aby ste vždy vypli všetky kontajnery, aj tie, ktoré sú v stave exited, tak ako som hovoril minule. Či tak ako som spomínal v minulom videu, vždy keď chceme spraviť vlastný imidž, robíme to pomocou súboru, ktorý sa volá že Dockerfile, čiže ja si tu teraz vytvorím Dockerfile. A každý image potrebuje mať nejaký parent image alebo base image, z ktorého bude vychádzať. V minulom videu sme použili, myslím, že to bol Ubuntu latest, čo je nejak 20 niečo. A teraz vám ukážem, ako si môžete vybrať iný špecifický tag na špecifikáciu toho base image, čiže je to veľmi jednoduché. Potrebujete použiť kľúčové slovíčko from a teraz povieme, že chceme Ubuntu a v tomto prípade dajme tomu, že chceme konkrétnu verziu 18.04. Viem, že táto verzia existuje, pretože som si ju našiel na Docker Hub. Tí z vás, ktorí mi neveríte, zajdite na Docker Hub a pozrite si, sú tam takéto tagy. Ale teda nemusí tu byť vždy latest, to som tým chcel povedať iba na začiatok. Môže tu byť akákoľvek špecifická verzia, ale to je vám asi jasné. Fajn, čiže chceme v tomto konkrétnom imidži, ja tu dávam jeden voľný riadok, je to takým dobrým zvykom nechať jeden voľný riadok za špecifikáciou, teda base imidžu. Čiže v tomto imidži chceme spustiť nástroj Jupyter Lab. A teda Jupyter Lab, ono teraz, akým spôsobom píšete takýto image od nuly? V tomto image musíte zosumarizovať všetky kroky, ktoré by ste napríklad robili, keby ste sa snažili rozbehnúť Jupyter Lab na Ubuntu 18.04. Viacerí z vás možno ani nikdy nepoužívali Ubuntu 18.04, ale možno poznáte Windows. A otázka je, akým spôsobom by ste spustili Jupyter Lab na Windowse? Postup by bol taký, že by ste v prvom kroku museli nainštalovať Python. Python 3, hej, okej. Okay. Čiže presne to isté budeme robiť teraz. Čiže budeme tu vytvárať vrstvy, ktoré budú inštalovať jednotlivé veci a nakoniec vrstvu, ktorá nám spustí tento Jupyter Lab. Čiže prvá vec, čo musíme spraviť, je nainštalovať ten Python. A keďže, to už vieme z minulej časti, keďže chceme niečo počas vytvárania toho buildovania inštalovať, tak použijeme príkaz run. Ono, v minulej časti sme napísali takýto zápis. A tu sme vlastne špecifikovali program v nejakej forme. A príkaz run, alebo kľúčové slovíčko run, vie očakávať dve základné formy. Táto forma, ktorú tu vidíte, je tzv. Shell forma. A ešte existuje tzv. Exec forma. A tej sa budeme venovať neskôr. Ono tú exec formu vidíte potom neskôr tu na tomto riadku. Čiže exec forma môže byť špecifikácia tohto run komandu, alebo cmd komandu, alebo neskôr, keď sa budeme baviť napríklad o entry point komande, ktorá je špecifikovaná v hranatých zátvorkách. Tá druhá forma je tzv. Shell forma, ktorá sa nešpecifikuje v hranatých zátvorkách. A každá z týchto fóriem má svoje uplatnenie, ale vždy, keď teda budete písať tento príkaz, ktorým budete chcieť niečo inštalovať, tak dobrým zvykom je používať teda shell formu, pretože keď používate shell formu, tak celý tento riadok, celý tento string sa zoberie
a exekútne sa na pozadí s využitím bin sh alebo z tzv. Shell executable. Okay? Možno viacerí z vás teraz neviete, o čom rozprávam, to není veľmi dôležité. Hovorím to tu iba preto, že ak bude niekto z vás pokročilý, tak toto, alebo keď pôjdete na nejaký pohovor o dokery, tak toto je veľmi častá otázka, najmä pri tých pokročilých pozíciách, aj seniornejších, kde sa vás budú pýtať na rozdiel medzi exec formou a shell formou, čiže v zásade hranaté zátvorky je tzv. Exec forma a bez hranatých zátvoriek je shell forma a shell forma sa vykonáva nad executable bin/sh defaultne, ale samozrejme môže to byť inak. Dobre, čiže akým spôsobom nainštalujeme na Ubuntu Python? Pomocou executable alebo vykonateľného príkazu alebo binárky apt. Okay? Čiže istotne to poznáte sudo apt get install alebo sudo apt get upgrade. Možno niektorí nepoznáte, ale... Čiže apt je skrátka pre Advanced Packaging Tool alebo Advanced Package Tool, tak nejak, v Linuxe, pomocou ktorej ako keby vy viete inštalovať do Linuxu, veľmi jednoducho povedané. Okay? Čiže tak ako vo Windowse si musíte stiahovať nejaké súbory .exe, ktoré majú ten installing wizard, vo Windowse sa to tak volá, tak v prípade Ubuntu používame príkazový riadok. To je taký bežný zvykom. A v príkazovom riadku používame tento apt nástroj. Okay? A ten býva v kombinácii s get, ale sú tam aj rôzne iné varianty. A teda, čo my vlastne chceme týmto príkazom spraviť, je, že chceme mu povedať, že prosím ťa, nainštaluj Python. A to spravíme pomocou dvoch príkazov. Prvý z nich je update. Toto je veľmi dobrým zvykom, aby ste si... Ono, ten nechcem ísť úplne do detailov tohto nástroja apt, ale on na pozadí si drží nejaký zoznam týchto packageov a pomocou updateu my updateneme index týchto packageov. Ešte sa zvykne používať príkaz upgrade, ale príkaz upgrade sa neodporúča robiť v prípade Docker imageov. OK, toto je veľmi dôležité mať v hlave. Ono, prečo to tak je a prečo nie, to je dosť na pokročilú diskusiu, ale je dobré mať v hlave, že upgrade sa nepoužíva často vo vrstvách, aj keď napríklad v mojej práci to používame kvôli nejakým security compliance, ale to je teraz nepodstatné. A teda v prípade tohto shell zápisu my vieme reťaziť príkazy. Okay? Čiže teoreticky my by sme mohli povedať, že apt get a update a za tým by sme mohli dať run apt get install. Okay, a mohli by sme tu nainštalovať náš Python 3. Ale v prípade Dockeru sa to veľmi zvykne robiť, lebo sa to väčšinou zvykne robiť na jeden riadok. A to vieme spraviť tak, že tu dáme dvakrát tento end. A dvakrát tento end príkaz hovorí, že vykonaj tento Linux príkaz, alebo tento shell príkaz. A za tým hneď potom vykonaj ďalší shell príkaz, ktorý v tomto prípade sa bude volať apt get install, OK? A pomocou apt-get install vieme nainštalovať nejaký konkrétny package, OK? A teda tie packages sa zvyknú špecifikovať, opäť mohli by sme to tu dať do jedného riadku, že tu by sme mohli napísať ten Python, a ešte samozrejme my, keď programujete nad Ubuntu, tak musíte doinštalovať aj pip osobitne, čiže Python 3 pip. A boli by sme safe, lenže v prípade inštalácie pomocou apt nástroja nás apt nástroj vyzve, že či sme si naozaj istí, že chceme niečo nainštalovať, tak sa tu ešte používa takýto parameter, že pomočka yes, akože aby sa nás to nepýtalo tú otázku, ale automaticky mu odpovedalo áno na tú otázku, keď sa tam niekedy zjaví. Keďže vidíte, toto je všetko v jednom riadku a není to pekný zápis, tak sa ten yes zvykne dávať tu. A potom v prípade Linuxu alebo Linuxovských príkazov alebo shellovských príkazov vy viete príkazy dávať do viacerých riadkov s využitím takéhoto krásneho lomitka. Čiže my tu vlastne povieme, že my to vieme takto pekne zapísať a potom to už má hlavu aj petu. A keďže toto je ďalší riadok, tak tu dám ešte jedno lomitko. Ale v zásade je to to isté, ako keby som to napísal na jeden riadok. Takže apt-get, prosím ťa, updateuj index packageov a prosím ťa, áno, chcem, aby si nainštaloval Python 3 a Python 3 pomočka pip, ktorý je nástroj pip na inštaláciu packageov v prípade Pythonu. Fajn, a teda ten druhý krok, čo by sme teda museli spraviť v prípade po nainštalovaní toho Pythonu na náš počítač, je nainštalovať tú konkrétnu knižnicu toho Jupyter Labu, ktorú potrebujeme potom neskôr spustiť. A to opäť musíme spraviť tým, že vytvoríme ďalšiu vrstvu v tom našom imidži, ktorá nám nainštaluje túto knižnicu, čiže pip 3. To je veľmi dôležité, aby ste špecifikovali pip 3, lebo Ubuntu častokrát prichádza s predinštalovaným nejakým Pythonom a ten je nabindovaný na obyčajný pip, hej, a potom sa vám to môže pliesť. Takto špecificky hovoríte, že používaj pip nástroj Pythonu 3 a nainštaluj mi prosím ťa knižnicu, čiže install a knižnicu, ktorá sa volá Jupyter Lab. Okay? Čiže takto sme nainštalovali našu knižnicu, Jupyter Lab. A teda ten ďalší krok, ktorý potrebujeme spraviť, je, že potrebujeme spustiť teda ten Jupyter Lab. Pretože tak, ako som ukazoval v minulej časti, pokiaľ ten kontajner nemá v sebe nejaký bežiaci proces, tak vznikne a zanikne.
A teda ten príkaz, ktorým my spustíme JupyterLab, je príkaz JupyterLab. Čiže potrebujeme opäť použiť príkaz cmd a opäť použijeme tú exec formu, okay, ktorá sa potom pretransformuje na JSON a na pozadí sa spustí v Docker daemone ako JSON a nevyuží sa pritom bin lomeno sh, to je iba pre takú zaujímavosť tí z vás, ktorí budú pokročilejšie niekedy nad tým rozmýšľať. No a ten príkaz, čo chceme spustiť, je príkaz JupyterLab. A opäť je tu viacero možností, ako to tu teraz zapíšeme. Ja teraz zapíšem tú najefektívnejšiu verziu z nich. A tá verzia je tak, že tento command, príkaz pozostáva z executably, hej, a z možno niekoľkých parametrov. A všetky z týchto parametrov a zo samotného vykonateľného programu tie musíme jednotlivo oddeliť pomocou dvojitých úvodzoviek a čiarok. Pretože ono na pozadí sa z toho vytvorí tzv. JSON, ktorý sa potom pošle do toho daemona, do Docker daemona. Čiže ja musím napísať, že Jupyter. OK, a teraz tu dáme, že lab, okay, lab, OK. A teraz ono, ten JupyterLab môže mať viacero prepínačov a tým, že to teraz bežíme, lebo keby ste si spustili JupyterLab vo vašom počítači, tak čo sa stane? Spustí sa vám automatický browser s localhostom 888. Ale keďže my toto bežíme v tom kontajneri, v tom izolovanom prostredí, tak častokrát nechceme spustiť browser. Tak teraz napíšem niekoľko parametrov, ktoré je potrebné špecifikovať, aby sme obišli nejaké také defaultné správanie. Čiže prvý z parametrov, čo chceme špecifikovať, je IP adresa, čiže IP. IP adresa vlastne znamená, že kde v rámci toho lokálneho priestoru v tom kontajneri bude bežať tento proces. A v tejto chvíli chceme nastaviť IP adresu na 0.0.0 alebo localhost, čiže 0.0.0.0. Okay? A ďalší z parametrov, ktorý chceme nastaviť v tomto prípade je port. Okay? Port 888, to je taký štandardný port, ktorý sa používa v spojení s JupyterLabom. Čiže samozrejme, ono neskôr v budúcich videách uvidíte, ako môžem tieto jednotlivé parametre meniť, napríklad počas buildovania, ale teraz jediné, čo hovorím, že prosím ťa, spusti mi JupyterLab na localhoste na porte 888. Hej, mohol by som tu napísať 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale dobrým zvykom tu dávať port 888. Dobre, a ďalšia z vecí, ktorú mi to tu už odporúča môj Visual Studio Code, je, že to nechcem spustiť v browseri, hej? Že nechcem, aby sa mi to spustilo v novom okne v prehliadača, tak preto tu dávam tento parameter. A ešte je tu jeden parameter, ktorý tu zvyknem dávať, ktorý sa volá, že allow root, aby mi to bežalo ako root. OK, tomu sa teraz nejdeme venovať. Je tu nastavenie JupyterLabu. Fajn, a niekto by povedal, že sme hotoví. Máme nainštalovaný Python, máme nainštalovaný JupyterLab. A môžeme to celé spustiť. Ale teraz by som tu chcel dať jednu pauzu. Predstavte si, že vy ste vytvorili tento image a chcete ho dať niekomu. Okay? Ten človek netuší, na akom porte, bez toho, aby sa pozrel do tohto predpisu, že na akom porte beží ten JupyterLab. Samozrejme, je to napísané sem. Ale nie každý možno pozná, akým spôsobom sa nastavuje táto binárka toho JupyterLabu. Preto je veľmi dobrým zvykom a veľmi odporúčam toto vždy robiť. Použiť tu ešte príkaz, ktorý sa volá že expose. A tento expose príkaz povie čitateľovi, na akom porte môže očakávať bežať tento proces. Hej? Čiže ak niekto potom v budúcnosti nájde na JupyterHube tento môj image, stačí sa mu pozrieť do predpisu toho Dockerfilu a hneď bude vedieť, že si vie namapovať potom ten port vo svojom lokálnom počítači. Okay? Fajn, čiže máme teraz napísaný tento náš nový image a poďme si ho teraz zbuildovať, okay? Lebo on sa tu ešte nenachádza. Čiže tak, ako som ju ukazoval minule, Docker image ls, tak sa tu nebude nachádzať žiaden image. A na to, aby sme teda vytvorili tento image, použijeme príkaz docker build s tým, že špecifikujeme nejaký tag. Čiže docker build špecifikujeme tag, napríklad, že custom Jupyter. Okay? A špecifikujeme tak, že napríklad toto je tag číslo 1, aby to nebolo vždy latest. Hej? Že konkrétne hovorím, že toto je moja prvá verzia. Okay? A nezabudnite špecifikovať kontext, čiže chcem to urobiť v tomto aktuálnom príčinku lecture 5, pretože tu sa nachádza ten Docker file. Okay? Čiže toto zavriem. Musíte vždy byť v tom folderi, v tom príčinku, z ktorého to chcete buildovať. A teraz keď stlačíte Enter, tak Docker Daemon na pozadí stiahne Ubuntu 18.04, ak to tam nemáte. Ja to tam myslím, že už mám, alebo možno ani nemám. Okay? Čiže vidíte, že sa stiahuje teda ten Ubuntu, hej, a bol nakešovaný, čiže ho tam už aj našiel. V druhom kroku, to je sem, sa nainštaluje ten Python. Ak ste tu spravili nejakú chybu, hej, že ste tu nedali toto lomeno, alebo ste tu dali bez medzery, ste niečo spravili, alebo zabudli ste tu dať túto pomočka Y, tak tu uvidíte nejaký príkaz. Ale ja tu žiadnu chybu nemám, pretože som to napísal správne. V treťom kroku sa vytvorí tretia vrstva, hej, cached, pretože ja už som ju niekedy vytváral, ktorá mi nainštaluje JupyterLab. No a teraz už mám celý tento môj krásny image pripravený na to, aby som ho spustil. Ja keď teraz dám docker image ls, tak uvidíte, že sa tu bude nachádzať jeden z mojich krásnych imageov.
tento jeden nový, ktorý sa bude volať, áno, Custom Jupiter 1. Dobre? A teraz akým spôsobom spustím tento image pomocou príkazu docker run a nezabudnite na RM, pretože chcem, keď ho vypnem, aby sa vymazal. A ďalšia z vecí, ktorú chcem, je namapovanie portov, čiže toto. Ono to pečko neznamená port, myslím, že to znamená publish. A hovorím, že prosím ťa, port 8888 z kontajneru namapuj na môj port 8888 a daj tomu meno napríklad Miško. Aj keď to meno tu nemusí byť, pretože to sa vymyslí samo. A prosím ťa, použij tento tag, čiže Jupiter, Custom Jupiter a musí tu byť táto jednotka, pretože som to špecifikoval. Keby som mal latest, tak sa spustí latest automaticky, ale keďže nemám latest a vyslovene som špecifikoval túto verziu, tak toto musím napísať takýmto spôsobom. Po malej chvíli uvidíte, že sa mi tu začnú vypisovať výpisy, áno, takéto, že server app, Jupiter lab, extension was successfully linked. A všetky tieto výpisy to sú z toho serveru, z toho Jupiteru. A teraz som to spustil a už to beží v mojom počítači. Hej? A viete to overiť aj tak, že teraz tento proces, keďže som to spustil v tomto normálnom režime, hej, normálnom, v takomto špeciálnom režime, tak on mi beží v tejto karte. Keby som vypol tú kartu, tak je dosť pravdepodobné, že sa mi vypne proces v závislosti od toho, na akom operačnom systéme to robíte. Ale teraz ja si tu otvorím novú kartu, toto je New Terminal. A teraz to je taká možnosť vo Visual Studio Code a potom tu máte viac terminálov, cez ktoré viete preklikávať. A v tejto jednej karte mi stále beží ten server, OK? A keď sa teraz pozriem na Docker PS, tak uvidíte, že tam naozaj beží ten proces stále, a že tam stále ja nevymazal sa, on je tu, hej? Beží príkaz Jupiter Lab a beží, je namapovaný na porte 888. A teraz keď prejdem do prehliadaču a prejdem na port localhost 888, enter, tak uvidíte, že ma tu uvíta toto rozhranie Jupiteru. A pýta si to tento password a len pre zaujímavosť ten password nájdete tu na v tomto výpise, že tu je tento token. OK, tak ľudne, keď si skopírujete ten token, ctrlc, hej, a vrátite sa tu, napíšete tu, oh, ja som dal zle, ctrlv, a tak vás to prihlási do tohto Jupiter labu. A uvidíte, že teraz po malej chvíli to bude bežať v mojom prehliadači, hej, ono sa to tu teraz spustí a krásny Jupiter lab beží v mojom prehliadači. Čiže to dôležité, čo je z dnešnej časti si odniesť, je, že pomocou run príkazov ja vytváram tie vrstvy v tom Docker image. A tie vrstvy sú nič iné, iba taký ten setup toho prostredia. Čiže takisto, ako by som musel nainštalovať v mojom bežnom operačnom systéme jednotlivé knižnice a jednotlivé package a musel zbehnúť nejaký program, tak to isté robím v tomto Docker image. A je to taký predpis, ktorý je znovu použiteľný, ktorú teraz môžem zobrať a dať hoci kde inde. Dobre, ale tak jeden z tých zásadných problémov, ktorý potom máme, je, že keď to takto spustíme, že to beží v tejto karte. A niekedy možno chceme vypnúť túto kartu a chceme vypnúť a napríklad Visual Studio Code, tak ako to spraviť. Čiže najprv si musíme vypnúť tento proces. Vypnúť proces viete spraviť viacerými spôsobmi. Minul som ukazoval, že keď tu kliknete a dáte CTRL-C, tak sa to vypne. V prípade, keď prejdete do tohto Docker desktop rozhrania, tak to viete vypnúť v tejto časti. A ďalší spôsob, akým to vypnúť, je, že keď dáte Docker PS a získate teda container ID, to je ten prvý stĺpec, tak viete zbehnúť príkaz docker stop a názov, alebo docker ID, docker container ID toho vášho kontajneru, ktorý vám teda vypne tento proces, čiže keď sa tu teraz pozriem, tak ono mi to vyplo ten proces tej karte, hoci som to spravil na inej karte. A keď teraz prídem do môjho prehliadača a dám F5, tak ono to už tu nebeží, OK? A čiže poslednú vec, čo chcem ukázať v tomto videu dnes, je, že akým spôsobom to spustiť aj, aby to bežalo mimo karty, čiže keď ja teraz dám šipku hore, tak ten príkaz vyzeral takto. A existuje tu ešte jeden špeciálny prepínač, ja ho dávam sem napríklad, ale môžete ho dať aj preto P, ktorý sa volá D. A tento príkaz, keď teraz spustíte, tak ten server bude bežať v tzv. Detached režime. Že ho nebudete vidieť, tie výstupy, a tie logy v tomto okne. Hej? Čiže nebudete to mať tu na to krásne vypísané, ako ste to mali pred chvíľou, ale ten Docker container on bude stále bežať, pretože keď dáte Docker PS, tak uvidíte, že ten container tu bude. Hej? Čiže takýmto spôsobom ste to pustili na pozadí. Okay? A keď prídete teraz na ten localhost 888, tak tu bude stále ten server si pýta token, ale bude to fungovať na pozadí. Čiže parameter pomočka D, bežíte to v detached režime na pozadí a viete to mať takto stále spustené. Fajn, ono... V tejto časti sme dosť hovorili o týchto formách, akým spôsobom písať tento run command, alebo taktiež som tu pustil tento cmd command a možno není úplne jasné, ako to funguje. V budúcej časti si ukážeme trošku viac. Ja sa ospravedlňujem, mám trošku slabší hlas ešte kvôli tomu, že som prekonal chorobu. Dúfam, že sa vám táto časť páči. Budem veľmi rád, keď dáte like a odber na môj kanál. Moje meno je Michal Hucko a verím, že sa vidíme v ďalšej lekcii.